Čím viac pásikov, tým viac počkať, nie, to je iné. Čím viac backlinkov, tým viac SEO. OK, to viacej odpovedá tomu, čo sa dozviete vo videu. A v dnešnom videu si povieme, či viacej backlinkov robí SEO a či viacej backlinkov je presne to, čo je pre SEO dobré. A ukážeme si to na viacerých príkladoch, takže ostaňte pri videu, poďme na to. Prečo som nahral toto video? Veľa špecialistov tvrdí, že bez backlinkov sa nedá robiť SEO. S tým absolútne nesúhlasím, to je v podstate hlúposť. A áno, backlinky sú brutálne dôležité pre SEO, ale stále to nie je dôležitejšie ako samotný content, samotný obsah, lebo je jedno, koľko backlinkov máte, pokiaľ ten content nie je dobrý, pokiaľ ďalšie SEO faktory na webe nie sú v poriadku, tak bohužiaľ žiadne výsledky mať nebudete a ukážeme si to na konkrétnych príkladoch a dokonca, vôbec to nemám pripravené, ale pozrieme si stránky, ktoré majú veľa backlinkov, to znamená stránky, ktoré robia webové stránky, to znamená firmy, ktoré robia webové stránky a z logiky veci, oni majú veľa backlinkov, dávajú do petičky ako keby že svoje odkazy. To znamená, že majú veľa backlinkov a tým pádom by mali mať veľké trafiky. Takže poďme sa na to pozrieť. Ja som si otvoril pár mojich klientov a poďme sa pozrieť na ich top contenty. Takže pozrime si top contenty a vidíme, že tu je nejaká diaľničná známka Maďarsko, ktorá má 0 backlinkov a bola na prvej pozícii, teraz na tretej pozícii, to znamená, že má naozaj dobré pozície. Potom je tu diaľničná známka Rakúsko, taktiež 0 backlinkov, pekné pozície. Potom je tu diaľničná známka Česko, taktiež 0 backlinkov, lekárske prehliadky vodičov na 70 rokov, čo nosí stabilný trafik dlho. A vidíme, že jeden backlink, OK. Potom je, kedy príde pokuta za STK, 0 backlinkov, takže vidíte, dá sa to aj bez backlinkov. Poďme sa posunúť ďalej a pozrime si napríklad českú stránku, kde je matrace 140 na 200, čo je vyhľadávanie toho top kľúčového slova na úrovni skoro 10 000 a má to value veľmi pekné, silné a naozaj to nosí konverzie a backlinkov je tu 0. Ideme ďalej, najlepší prášky na spaní na predpis, čo je veľmi konkurenčné kľúčové slovo, veľa lekární potom ide a tu je backlinkov 41, ale keď si pozrieme, tak sú to v podstate nejaké spamové hlúposti, ktoré tam naskákali automaticky, takže absolútne to nijako nesúvisí s tým, práve že by to malo ešte škodiť tomu. Ale tak to už Google nerobí, on to tak robil niekedy, teraz už na to v podstate kašle a už vás iba neposúva vyššie. A vidíme, že máme tu kopec ďalších kľúčových slov a backlinky sú tam v podstate 0, lebo tie backlinky sa nekupujú, lebo za ten budget ten klient, ako kebyže naozaj teraz má klient platiť 500 € za, 2-3 backlinky mesačne, tak za ten budget získa brutálne veľa konverzií z Social Ads, z Google Ads a na SEO. Taktiež vlastne za ten budget sa mu vytvorí kopec práce. A keď si pozrieme to isté na Slovensku, najlepšie lieky na spanie, na predpis, tak backlinkov máme 0 a je to na prvej pozícii. Máme tu madrac 90 na 200, čo je taktiež konkurenčné kľúčové slovo, ktoré nosí objednávky, backlinkov 0. Štípance od roztočov 1500 vyhľadávaní mesačne a backlinkov 0. Poďme ďalej. Máme tu z iného súdka, z iného segmentu, máme tu Tax NO a vidíme, že valorizácia dôchodkov 2024. Silné kľúčové slovo, síce z minulého roka, ale stabilne dosahovalo dobré výsledky a dosahuje ešte aj teraz. Backlinkov, 2 backlinky a keď si pozrieme, odkiaľ to je, tak je to z peniaze. Nemyslím, že to je kupovaný backlink, je to organicky získaný, ale verím tomu, že tí pod ním majú oveľa viacej backlinkov. Taktiež je tu napríklad, čo je dobropis, vkladomat. A keď si pozrieme, vkladomat má 248 backlinkov, takže to malo pomáhať. Ale nie, v tomto naozaj nie. Sú to všetko spamové backlinky, práve tým pádom by mali ešte ubližovať, ale neubližujú, lebo Google už takto veľmi nefunguje. Funguje to trošku inak. Ja nebudem to zjednodušovať, je to naozaj komplexná problematika. Nie je to naozaj také, že nemám backlinky, nie som prvý, mám backlinky, som prvý, je to komplexnejšie, tak to nefunguje. Takto sa snažia vás nahovoriť rôzni v úvodzovkách SEO špecialisti, ktorí z môjho pohľadu by si zaslúžili svojimi vyjadreniami despekt a nie respekt. Že takto naozaj funguje a že musíte si kúpovať backlinky, aby ste boli prví. Nie, vôbec. Akože takto absolútne nefunguje. A poďme si to overiť. Poďme si pozrieť už aj nejaké iné weby, nielen tie, ktoré riešim ja. Aspoň teda zopár som vám ukázal. A poďme si napríklad tvorba webu.
tvorba webu a dajme si cena napríklad. A pozrime si nejaké stránky, čo sa nachádzajú aj v organike, ale chceme slovenské, tak dajme si tam ešte SK. A poďme sa na to pozrieť. Takže je tu nejaké Webivision, OWeb, SciStar, LemonWeb, tvorba web stránok, Web & Go Design, Tomarko, Magnetika, 5pixel a skúsme tvorba webovej stránky. Nech niekomu teda neukrivdíme, nech tam máme všetkých. Webnote, tak jasné, WebSupport taktiež, Zombík, fíha, Michal Štubák, moderné web stránky, moderné web stránky, Atomer. Dobre, máme naotváraných dosť a poďme si pozrieť, koľko majú backlinkov a teda aký majú trafik. Lebo logikou niektorých SEO špecialistov, čím viac backlinkov, tým väčší trafik, takže som sám zvedavý. A tu máme backlinkov 316 000. Wow, dobre, to znamená, že naozaj z petičiek a trafik je na úrovni, koľko to máme? Okolo 350? To nie je nejako extra veľa, ale OK, majú backlinky, majú nejaký trafik, budiš. Ale majú to skôr US, zo Slovenska majú ten trafik na úrovni 84 ako SA. Takže toto trošku pokúháva. Dobre, poďme ďalej. Allweb.sk, pozrime sa na nich. Majú 86 000 backlinkov a trafik na úrovni 12. To znamená, že taktiež ako nič moc s toľkými backlinkami by ste čakali brutálny trafik, ale vôbec. Poďme ďalej. Takže zase nič extra. SiteStart. Ona by som teda povedal, ja si nemyslím, že tu nájdeme webovú stránku, ktorá by teraz nemala trafik napríklad, alebo ktorá by mala že brutálne obrovský trafik. Aj keď môžeme sa mýliť, lebo ono to naozaj nie je o tých backlinkoch. Dobre, máme tu, vidíte, tu je iba 1100 backlinkov a zo 74 domén, ale trafik je dokonca väčší ako tie ostatné stránky. Aj keď taktiež je to malý trafik. Dobre, poďme ďalej. Zoberme si už aj nejaké slovenské, ktoré tvoria na Slovensku a zobrazujú sa na Slovensku. Takže poďme ďalej. LemonWeb. Oni majú iba 328 backlinkov a backlinky klesajú, ale trafik majú oveľa väčší ako ostatné, aj keď klesol. To znamená, že vidíme, tuto absolútne nesedí a naozaj to není o tom, že koľko mám backlinkov, ale aký kvalitný mám trafik pre SEO a ďalšie tie veci, ktoré sú za tým, technické. Tuto niekto ponúka stránky o 300 eur, to znamená, že typujem, že bude mať veľa backlinkov, lebo za 300 eur stránka, to je skoro ako zadarmo, pokiaľ je kvalitná. A má backlinky iba za 24 domén a má ten trafik na úrovni, že nič. To znamená, že keď si to všimnete, tak backlinky stúpali, trafik klesal. Není to naozaj o tom. Není to vôbec o tom. A poďme ďalej sa pozrieť. Toto je už nejaká serióznejšia stránka podľa všetkého, aj podľa vizuálu, čo tvorí webové stránky a má tých backlinkov skoro 30 000 a trafik má na úrovni okolo 150. Zo Slovenska okolo 100. To znamená, že zase veľa backlinkov, málo trafiku. A keď si pozrieme aj top pages, že či tam nájdeme nejaké, no ako extra tam toho nič není. Dobre, poďme sa pozrieť. Atomer je veľká silná firma, takže poďme si pozrieť, koľko majú oni backlinkov. 1 milión backlinkov, wow, že majú 1 milión backlinkov. To znamená, že super, skoro za 1000 domén. To znamená, že za tie roky spravili teoreticky 1000 webových stránok, aj keď typujem, že ani nie, že zo Slovenska tam bude toho menej. A trafik je na úrovni 700. To znamená, že kebyže klientovi dám trafik na úrovni 700 len, tak asi z toho není veľmi nadšený. A keď si pozrieme kľúčové slova, tak v podstate skoro väčšina ide vlastne z toho brandu a ostatné je nič. Takže veľmi im to ako keby nepomáha a v podstate ten content nemajú. Majú iba jedno kľúčové slovo tvorba web stránok a ostatné sú brandingu. Sú branding. Dobre, poďme ďalej. Tu je michalštubák.sk. Pozrime sa na neho, koľko má backlinkov a aký trafik má. Takže poďme na to. Vidíme, že trafik v podstate nič, iba z jedného kľúčového slova. No, takže tu nič extra nevidíme a backlinkov má skoro 30 266 domén. To znamená, že je super, ale vidíme
Opäť backlinky stúpajú, traffic klesá, takže opäť to s tým vôbec nesúvisí. Magnetika, ešte sa pozrieme na toto. Toto je tiež niečo, sa mi zdá, že známejšie. A vidíme, že backlinkov majú skoro 30 000 zo 158 domén, domain rating 56, čo je úplne typické pre tvorcov webových stránok. Ale opäť vidíme, traffic je na úrovni asi tak 30 a pozíciám to asi tiež veľmi neprospelo. Dokonca pozície klesajú, aj keď backlinky stúpajú. To znamená, že naozaj tí, čo tvrdia, že SEO je len o backlinkoch, tak nie, nemáte pravdu. Vôbec, ale vôbec nemáte pravdu a je mi jedno, ako veľmi budete kričať kde a sťažovať sa a ako veľmi budete komentovať, že to niekto nevie robiť a že konkurenčné segmenty, nie, robím aj konkurenčné segmenty a áno, tie backlinky sú veľmi dôležité, to vôbec nepopieram, ale nakupovať backlinky bez toho, aby ste mali na webe všetko v poriadku alebo aby ste mali content pre SEO je v podstate hlúposť a sú to vyhodené peniaze, ktoré by sa dali využiť inak. A teraz bavíme sa o performance, bavíme sa naozaj o tom, že čo za tie peniaze dostanete. Lebo je pekné dávať 500 € mesačne minimálne za pár backlinkov, to je fajn, ale klient z toho chce vidieť aj návratnosť investície. A veľa napríklad ľudí si myslí, že backlinky nosia aj traffic. Nie, backlinky žiadny traffic nenosia. Backlinky nosia v úvodzovkách len tú silu SEO a robí sa to preto, keď chceme posilniť nejaké kľúčové slovo, tak na to kľúčové slovo kúpime nejaké backlinky z nejakého normálneho média, normálnej domény, čo naozaj sa aj zobrazuje a má aj nejaké výsledky a v tejto jasné, že pomôže. Taktiež to pomáha pri nových weboch, ale sú techniky, kde získate backlinky aj bez toho, aby ste ich museli nakupovať. Dokonca pre Google je kupovanie backlinkov Black Hat SEO, to znamená, že to je to zlé, čo by ste nemali robiť. Samozrejme, nikto to nerieši tak, ako to Google vlastne má v tej dokumentácii a už aj Google viackrát povedal, že tie backlinky sa stávajú stále akože menším a menším SEO faktorom. Samozrejme sú dôležité, ale treba to robiť s rozumom a premyslene. Nie len tak, že chcem SEO, tak nakúpiť backlinky. Tak toto nefunguje. Pokiaľ sa vám to páči, dobre, to je z mojej strany všetko. Pokiaľ máte nejaké otázky, kľudne dajte do komentárov. Môžem sa vám pozrieť na to, ako ste na tom v rámci organiky, v rámci SEO. Pokiaľ si myslíte, že to tak nie je a že backlinky sú naozaj to najdôležitejšie a obsah nehrá rolu, tak kľudne dajte aj vy komentár, ale mýlite sa. A pokiaľ sa vám to páčilo, dajte like, dajte odber a vidíme sa, počujeme sa pri ďalšom videu.